rozhodli sme sa po niekoľkých rokoch pristúpiť k vojenskému reknamentu, teda oživlej histórii, aj trošku z inej strany, ako je pripomínanie si bitiek bitevnými ukážkami a rôznymi rekonštrukciami bojov. A rozhodli sme sa pripomenúť si živšie aj obete, ktoré tieto bitky mali na svedomí, a množstvo zranených a zomierajúcich v lazaretoch a špitáloch rozosiatých po celej Rakúskej ríši, ale aj v tedajšom Francúzsku a ostatných krajinách, ktoré boli zapojené do vojnových konfliktov v napoleonskom období. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli založiť, dnes už to môžem povedať, medzinárodný fond, ktorý združuje klub zo Slovenska. Je to klub vojenskej histórie Bratislava Petržalka a klub Les Marines Brno. Takže sme vytvorili cezhraničnú spoluprácu. A cieľom tohto fondu Stratení ľudia je, aby vojaci, ktorí zomreli nie vo svojej vlasti, vo svojom rodisku, našli uznanie, našli v zoznamoch svoje meno, dátum, regiment, národnosť, aby tak neboli stratenými ľuďmi, aby neboli zabudnutí a aby im bolo dopriaté oficiálne miesto posledného odpočinku, kde zomreli. A tak sme znížili tie zoznamy ľudí bez udania miesta úmrtia. Vážené dámy, vážení páni, stretli sme sa, aby sme si pripomenuli viac ako 200-ročnú históriu udalostí, ktoré zanechali stopy aj na území nášho mesta. Predpokladám, že budeme hovoriť o obetiach, zmárnených životoch a krutosti vojen ako takých. Využijem túto príležitosť a dovolím si upriamiť na konkrétneho muža, ktorý za vojnovým šialenstvom tzv. Napoleonských vojen stojí. Potomka šľachtického rodu, ktorý na začiatku svojej kariéry bojoval s royalistami, aby sa nakoniec sám vymenoval za cisára. Dane zo Svetého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Nech sa vám srdce nestrachuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám to povedal, že vám idem pripraviť miesto. A keď odídem a pripravím vám miesto, vrátim sa a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja.